David Hansko do Manchester United, neuveriteľné správy vo futbalovom svete, práve o tom bude dnešné video. Takže Eleven Team Sports promokód Vilko, kde máte zľavu na všetky produkty futbalové a nefutbalové a taktiež vám dávam do pozornosti aj Hero Hero Futbal netradične, kde sme včera vydali nový podcast, opäť nejakých 50 minút bonusového kontentu, takže bežte tam. Začíname ale Dávidom Hanskom, napíšte mi do komentára, čo si o tom myslíte, či by Hansko mal túto ponuku alebo tento záujem nejako zvážiť, ak by to bolo niečo konkrétne. Či by ste mu dopriali napríklad Atletico Madrid alebo práve Manchester United, kde by sa podľa vás viacej hodil. Takže Hansko a Manchester United, poďme sa už ale na to teda pozrieť. Takže v toto správu prišiel pán Vituel, ktorý je vlastne novinárom alebo redaktorom The Athletic. Následne tá správa začala šíriť že vlastne Manchester United zvažuje a má záujem o podpis Davida Hanska z Feynordu, ktorý dokáže zahrať ľavého stopera alebo ľavého beka. Takto znela správa o pána Whitwella. Záujem o Davida Hanska pred pár týždňami prejavil aj Atletico Madrid, dokonca to dosť vybuchlo v slovenských médiách, dokonca sa už jeden čas hovorilo, že skoro je to Dan Deal. V minulosti sa hovorilo v súvislosti s Hanskom napríklad o Liverpoole, že by tam mohol byť vieme, že Hansko proste predal level holandskej ligy, patrí k najlepším hráčom Feynordu a je veľmi veľká šanca, že fakt toto leto už proste prestúpi, áno. No a záujem prejavil Manchester United. Ten sa zaujíma o viacero stopérov, tam sa teraz trošku pozastavím. De Ligt, už som o tom rozprával v nejakom vo svojich videách alebo v podcastoch, ten záujem je konkrétny, aktuálne teda týmy sa snažia nejako nájsť dohodu, na tej čiastke delikt je z United dohodnutý, čiže keď sa dohodne Bayern a Manchester United, delikt bude prvou posilou. No a nezávisle od toho sa ešte riešia ďalšie díly s ďalšími stopérmi. A nie je to tak, že ak príde delikt, ostatní neprídu. Rieši sa stále Brandweight, za ktorého chce ale Everton nekresťanské peniaze. Ak to mám takto povedať, chcú niečo okolo 70 miliónov, Manchester United tam už poslal, ak sa nemýlim, dve ponuky. Ale ten gap medzi tými, čo oni chcú a čo je United ochotné dať, je veľmi fakt veľmi, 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 veľmi veľký. Nie veľký. Nejakých 20 miliónov alebo koľko. Takže tam tá zhoda alebo dohoda bude veľmi náročná. No a máme tu záujem ešte aj o Jora, o ktorého sa dlhodobo zaujíma Real Madrid. Manchester United tam včera poslal ponuku a oni ju schválili. Oni to potvrdili, áno ak sa s nimi dohodneš, prestupuješ do United. Takže Joro na lane Manchester United, údajne teda Real Madrid sa stále zaujíma, údajne sú vlastne v Chile, pohodička, žiadny stres, pretože veria, že Joro chce prestúpiť práve tam. A na druhej strane nejako si myslia, že ak tam neprestúpi toto leto, takže vlastne ďalší rok tam pôjde zdarma. Toto sú nejaké očakávania Realu Madrid. Každopádne samotné Lille tlačí na Jora, aby prestúpil do Manchester United, pretože ponuka Manchester United bola najlepšia. Či tam chce ísť Joro zatiaľ, neviem. Nahrávam to niekedy v noci a nevieme, či sa niečo nezmenilo, dokým som toto video nevydal. Každopádne je tam záujem od Elichta, Brentwayta, Jora. To sú reálne tri ponuky, ktoré už boli poslané, o ktorých sa jedná. A teraz tu máme záujem o Hanska. Otázka je, kto z koho? Neprídu všetci štyria. Hovorí sa v médiách o dvoch stoperoch. Ja si popravde myslím, že je to tak, že Delicht je proste jasný. Je to právák, stoper, trénoval ho ten hák, Myslím si, že tam je to vyriešené. Potom tu máme Brandwaita, ktorý je vlastne veľmi kvalitný stopér, pozná Premier League, výborná sezóna v Holandsku, výborná sezóna teraz v ve Vertone, ľavák, čiže dávalo by to zmysel, pretože našim jediným stoperom ľavákom je Lisandro Martínez. No a potom tu máme práve uh, Hanska a Jora. Ja sa tak nejako snažím zistiť, že aké sú tie zámery. Či to je fakt tak, že Delicht versus Joro, ako stopéry práváci A potom, či to je fakt súboj Brandweight versus Hansko. Po prípade, či to je tak, že prídu dvaja strojice Joro, Delicht, Brandweight a Hansko príde ako proste ľavý obranca. To je asi najmenej reálne. Popravde, trošku ten Joro nejako zamotal tými kartami, pretože ja som si myslel, že to bude tak, že Delicht, Brandweight a možno niekto iný. Hej, nevedel som, že to je Hansko. Ale že proste Delicht bude jasný a potom tu bude Brandweight a keď nevidie Brandweight, tak niekto iný. S tým Jorom je to také, že ja neviem, či má vôbec vegene nejaký plán, že čo sa stane, ak zaakceptujú aj Jora, aj Delichta. Nepôjdu potom po stopérovi ľavákovi? Alebo tomu popravde nerozumiem. Hej, že tak chápem. Chcú, on proste príde, tomu verím. Joro je podľa mňa len také viem, skúšanie, ale zase nemôžeš z pozície Manchester United len skúšať nahadzovať ponuky. Hej? Lebo čo keď povedia aj Delichtové Jorovi áno? Budú si vyberať? Mne to príde také veľmi zvláštne a podľa mňa ani ešte samotné vedenie Manchester United mňa nevie, že čo v prípade, keď sa Joro rozhodne a Delich sa už rozhodol. Takže tam popravde fakt netuším, ale myslím si, že pre Davida Hanska možno Joro nie je ani nejakou konkurenciou, ani Delicht, ale práve ten Brandweight. Tam je to jasné, proste stoper ľavák, v prospech Hanska hrá to, že vie k ľavého obrancu a mali sme tu správy od Fabricia Romana, že Manchester United chce ľavého brancu. Dávalo by to zmysel. Čiže popravde očakávam, že ak niekto príde, tak to bude Hansko, Delicht táto dvojca mi nejako dáva zmysel. Brent nie je ľavý obranca, je to ľavý stoper, navyše ponuka by musela byť poriadne vysoká a Joro toho chce Real Madrid. A Joro toho chce Real Madrid. Ale fakt som z toho taký, že hotový, že máme rozbehnuté 4 ponuky, alebo 3 ponuky a jeden záujem a že čo v prípade, ak to vezme Delicht a Joro? Nepôjdu po stoperovi ľavákovi? Fú, ja som fakt z toho zmetený, fakt som z toho hotový, čo sa aktuálne deje v Manchester United. Každopádne, ak by som to nejako mal zosumarizovať, tak to vidím na Delicht takú jasnú prioritu, Joro je nejaké skúšanie a potom sa uvidí a Brandweight versus Hansko. Prospech Hanska hra to, ako vravím. Univerzál, navyše, nižšia cenovka. Ak sa pozrieme na Davida Hanska, tak samozrejme už je to proste ostrieľaný hráč v Eredivizi, už minulú sezónu mal vynikajúcu, hovorilo sa o tom, že by mohol hneď po roku odísť, nakoniec teda neodišiel, zostal vo Feynorde a opäť tam ukázal, že je proste fantastickým futbalistom. Ak si ich porovnáme všetkých štyroch stopérov, kde ich vidíme modré pole, áno, vidíme fakt, že tie súboje a všetko je fakt, je fakt vynikajúce v jeho prospech. Potom tu vidíme aj Hanska, ktorý proste v súbojoch je vynikajúci, možno trošku zaostáva v, vo vzdušných súbojoch, áno, že výrazne, na rozdiel od tak, takého Lisandra Martineza. A to môže byť spôsobené aj tou holandskou ligou a štýlom. Prihrávky fantastické, prihrávky dopredu taktiež výborné. Vidíme tu aj progresívne prihrávky, že fakt to Hansko vie hrať dopredu. Technika proste je tam, na jeho mieste. Že to je Hansko. No a potom vidíme práve uh, zeleného, hej, ten zvádza súboje, proste Everton štýl sa na ňom podpísal a žltým je práve Joro, čo by hráč Lil, veľký to talent, vidíme taktiež súboje výborné, tu zaostáva trošku v tých defenzívnych akciách, ale je to spôsobené aj tým, že proste Everton fakt veľa bránil, takže logicky tých defensive actions bolo hrozne, hrozne veľa, na rozdiel od iných tímov. Čiže toto je nejaké porovnanie, možno vidíme Joro, že zaostáva v tých progresívnych prihrávkach dopredu, ale to opäť je spôsobené inak tým, že je to stále mladý hráč a jednak to bude zrejme spôsobené aj herným štýlom daného týmu. Ja Lille popravde nejako špeciálne nesledujem. Ak sa pozrieme na nejaké pokročilé štatistiky Davida Hanska, tak to vidíme, že to je porovnanie so stopérmi. Tak vidíme, že progresívne keris, progresívne prihrávky, tam patrí proste k totálnej svetovej špičke Hansko, že proste prihráva to dopredu, vie utekať s loptou, sú také veci ako že strely a tak ďalej. Prihrávky do poslednej tretiny vidíme percentil 99, ako to, je, to je fakt neuveriteľné, to skoro nikto na svete nemá lepšie, hej, to, to je fakt geniálne. Ono vravím, dosť to asi vyplýva aj z toho herného štýlu holandskej ligy. Vieme, že tam to je také trošku hurá futbal niekedy ale je to fakt geniálne, hej, že vidíte, že Hansko sa dostáva do takých pozícií, do ktorých sa stopery v Premier League nedostávajú. Takže to by bol nejako David Hansko. No a čo s ním? Za mňa prvá možnosť vyzerá nejako takto, že Hansko je proste alternatíva na ľavého beka, s tým, že na druhej strane hrá ktorý môže nejako utekať po lajne, možno, e, na, stop, možno na pravom by tým pádom mohlo byť aj Bruno, Hej, ktorý bude hrať viac centrálne a Dalot bude držať lineu. To je nejaká šanca. Vieme, že Hansko by tým pádom, ak by Dalot držať lineu, Bruno by chodil centrálne a hralo by sa nejako takto. Hej, v tej ofenzíve možno kľudne by tu mohol byť Zirkzy nižšie, tu by mohol byť Hojlund a Zirkzy v tej pozícii toho deep line forwarda, ale to už nechcem nejako komplikovať. Ak by to bolo, dajme tomu, nejako takto, hej, vymyslím si, tak vieme, že títo traja stopéry, by hrali nejako takto vzadu. Na to je Hansko geniálny. Lenže v tomto smere má Hansko veľkú konkurenciu a to je Luke Shaw, ktorý ale často býva zranený. Každopádne Hansko môže byť fakt reálna konkurencia pre Lukašova, s tým, že sú tu dvaja podobní hráči, ktorí vedia zahrať aj v tej trojčlnej obrane a vieme, že Shaw ukázal, že zahraje v dvojci, podobne ako Hansko samozrejme. Čiže toto môže byť samozrejme nejaká, nejaká prvá varianta, proste Hansko na ľavom bekovi s tým, že vlastne vytvára nejakú trojcu. Po prípade videli sme často, že ak by teda Dalot nedržal lineu, hej, tak videli sme Dalota často, že sa stiahoval práve on do stredu, hral invertovanú pozíciu. Nebolo to nejako možno dokonalé, nebolo to možno nejako v médiách rozoberané, ale Dalota sme často videli aj v strede. Čiže ono by to mohlo byť kľudne aj takýmto štýlom. Hej. Bez problému. Majno by sa dostával vyššie do streleckých pozícií. Bruno, nejaký iný pravý krídelník a na hrote práve Zirgzi. Aj toto je Varianta. Môžeme sa pozrieť na nejaké ďalšie varianty. Tu vidíme práve Hanska v pozícii, v ktorej ho vidieť veľmi nechceme, ale jednoducho, že by bol nejakou plno prvou alternatívou na ľavého beka, ako som už povedal, Luke Show býva často zranený, a prvou alternatívou taktiež na toho ľavého stopera za Alisandra Martinez, a keďže vieme, že Alessandro Martinez posledný rok a pol bol pre neho veľmi náročný. Myslím si, že v takomto nejakom prípade by... Samozrejme, Hansko minúta už bola trošku možno menšia, ale vzhľadom na históriu tých dvoch si myslím, že stále by to bolo veľmi, veľmi, veľmi vhodné. A jednoducho idete do veľko klubu veľkého týmu, vy s konkurenciou musíte rátať. Hej, a ale ako vravím, nie je to taká konkurencia, že si povieš, tak na čo tam ide robiť náhradníka. V Manchester United má Hansko reálnu šancu proste byť pravidelne v základnej 11. Či už to bude na ľavom bekovi, alebo aj na ľavom stopérovi. Čiže určite v tomto prípade je proste, Hansko zaujímavý artikel. Ako vravím, ja som strašne za jeho podpis, pretože zabijeme. A sa hovorí, že jednou ránou dve muchy. Tak sa to hovorí pretože mali by sme alternatívu na ľavú stranu a mali by sme alternatívu taktiež na ľavého stopéra. Za jedných 40 miliónov, je to vynikajúce, my ľavého obráncu potrebujeme, vyklidlo by sa to práve Hanskom. Čiže mi s tento nákup páči oveľa viacej ako preplácanie proste 70 miliónového brandwejta, ktorý vie zahrať proste iba toho ľavého stopéra. To mi príde ako fakt zbytočné, ale tá kombinácia, že Hansko Delicht, Fú, geniálne, ako vravím, neverím moc tej tej kombinácii, že Hansko iba na ľavého beka, Delich Joro obidva na stopérov. To mi príde v situácii Manchester United už fakt nemožné finančne. Ale akože bral by som to. Ja by som bral, že vezmime aj Hanska, vezmime aj Jora, vezmime aj Delichta. Však prečo nie? Však náš tým by bol ešte lepší. Bol by výborný v tej defenzívnej fáze. Ale nechce sa mi tomu veriť, že ten Joro fakt príde do Manchester United. Skôr sa prikláňam k variante Hansko a Delicht. To mi príde ako najlepšie, najlogickejšie, aj najrealistickejšie, pretože ten Joro a ten Real Madrid to už nejako... Už tak dlho sa o tom hovorí, že neverím, že zrazu by si Joro povedal a ah, idem do Manchester United. Fakt sa mi tomu nechce veriť, každopádne. Bodaj by, áno, bodaj by prišli všetci traja, ale ako vravím, asi, asi moc nie. Takže napíšte mi do komentára, čo si myslíte vy o príchode Davida Hanska do Manchester United, či by vám to nejako dávalo zmysel, ako vravím, mne áno, pretože takého hráča, takého univerzála potrebujeme a najvyššie vidíme, aký je trend vo futbale. Vidíme, ako nakupuje Arsenal, ako nakupuje City. Proste majú tam hráčov, ktorí vedia zahrať pravého obráncu, ľavého obráncu, stopéra, niektoré defenzívneho záložníka. Pracuje sa s uším kádrom, 16-17 hráčov, ale každý hráč vie zahrať viacero pozícií. Toto je nejaká realita, toto je nejaká nová doba a vravím s Hanskom, by sme sa pohli fakt dopredu. Takže Hansko do Manchester United, veríme, že to nejako vyjde a ak to vyjde, určite o tom ešte budeme kecať. Či už v podcastoch, alebo u mňa na videách. Čaute.